OK, takže čaute, tu je Discraft a ja vás vítam pri ďalšom videu. Dnešné video bude tak troška netradičné a bude to skôr taký tutoriál, ako si inštalovať mody do GTA 5 na počítač. Takže v prvom kroku budeme si musieť otvoriť váš internetový prehliadač, v mojom prípade je to Google Chrome, ale to je úplne jedno. A mám tu pripravené 3 stránky. Prvá je s týmto súborom alebo programom OpenIV. Ďalšia stránka je gta5mods.com. Na tejto stránke si môžete stiahovať hociaké mody, ktoré sú do GTAčka. A táto stránka je s modom ScriptHook, je to úplne základný mod aj s takým loaderom. A tento mod vám pridáva také úplne základné zmeny, napríklad počasie si tam môžete meniť, dávať nesmrteľnosť a tak, je to úplne základný mod, ktorý vám tam určite chýbať nemôže. A pokiaľ chcete o tomto mode vidieť viac, tak si pozrite moje predošlé video, tam som ho celý ukazoval. Všetky tieto súbory vám odporúčam si stiahnuť a nejaký mod, na ktorom si to vyskúšate. Tu máme tlačítko download, na toto si kliknete a stiahnete. Ja to stiahovať nebudem, lebo to už mám, aby som nezdržoval. A tuto si môžete nájsť nejaký mod. A takisto si stiahnete aj tento program OpenIV. Hneď vám poviem, na čo je. Takže, teraz môžeme prejsť k ďalšiemu kroku. A v tomto kroku si ukážeme, ako nainštalovať ten úplne základný mod do GTAčka. Takže, otvoríme si priečítač, v ktorom máte GTAčko nainštalované. Tak. Tu mám nainštalované ja svoje GTAčko a ešte vám odporúčam, aby ste si urobili nejakú zložku, do ktorej si všetky tieto mody dáte. Tak ja som si ešte robil nejakú zálohu, aby som neprišiel nejaké veci svoje, čo tam mám, aby som vám tomu ukázal na čistej inštalácii. Takže otvoríme si zložku, kde máte tieto mody nainštalované a prvý nás bude zaujímať ScriptHook. Na to, aby sme s týmito mody mohli troška aj pracovať, budeme potrebovať ešte WinRAR, ale to myslím, že už asi všetci máte. Tak, keď si ho vo WinRAR otvoríme, a pokiaľ WinRAR nemáte, tak máte takisto odkaz v popise videa. Takže, keď si otvoríme tento súbor vo WinRAR, máme tu zložku bin a v tejto zložke máme 3 súbory. Tieto súbory si môžeme napríklad extrahovať na plochu. Tieto 3 súbory si jednoducho presunieme do zložky s vašou hrou. Takto si sem ich dáme. No a teraz už jednoducho môžete zapnúť iba vašu hru a budete mať tento základný mod. Tým samozrejme nekončíme a ukážem vám, ako sa inštalujú už ďalšie mody. Tak, v ďalšom kroku sa porozprávame, ako sa inštalujú mody cez tento program OpenIV. V prvom rade si ho budeme musieť otvoriť a tuto si vlastne môžete vybrať vašu hru. V našom prípade to bude GTA 5 na Windows. Počkáme, kým sa nám to otvorí. Výborne, máme to otvorené. A tuto vlastne vidíte kompletne všetky zložky vašej hry. A nie iba tie, ktoré vidíte normálne, ale vidíte tu aj všetky tie ostatné. Čiže napríklad, keď si otvoríme túto, otvoríme si tu Models a môžeme si tu, toto zrovna nebola najlepšia zložka. A tu si otvoríme napríklad Weapons a môžeme si tu otvoriť napríklad túto. A vidíte normálne hasiaci prístroj a normálne tento jeho model, ako to je všetko urobené. Tu si môžete vlastne pozrieť všetky zložky v tejto hre. Môžete sa napríklad zapínať a vypínať mriežku, geometria a všetko si toto môžete pozerať. Máte tu úplne všetky modely auta, zbrane, hociaké iné predmety. Tak, a my si teraz ukážeme, ako sa inštalujú mody cez tento program. Takže toto si všetko vypnem, aby vás to tu nevyrušovalo. Otvoríme si naše GTAčko. Teraz si otvoríme zložku s našimi módmi. Takže otvoríme si toto tu. A my si ukážeme, ako sa inštaluje tento Tsunami mod. Tak a máme tu vlastne viacej možností, hej. Napríklad tento mod, alebo tento mod nám odstraní vlastne vodu z celého mesta. My si napríklad ukážeme tento Sea Live in City. Takže otvoríme si ho a vlastne tento súbor si musíme niekam vyextrahovať, čiže napríklad niekam sem. A čo s tým teraz budeme musieť urobiť? Takže v tomto programe OpenIV si musíme otvoriť tento súbor. Tuto si otvoríme zložku Data AI. Tak a máme to tu otvorené. Jeden z týchto je vlastne tento súbor, ktorý musíme prepísať. Tak aby sme ho našli, aby som nezdržoval, tak si skopírujem toto, dám si to do vyhľadávania. Tak a je to tento. Takže ešte odporúčam, aby ste si z toho urobili zálohu, keby ste to náhodou pokazili, aby ste si to mohli vrátiť. Alebo keby ste to nie že pokazili, ale chceli by ste si to vrátiť zase naspäť, že už nechcete už mať potopené mesto, chcete to už mať zase v poriadku, tak si to zase prepíšete naspäť. A teraz si tu klikneme na tlačítko Edit Mode. Áno. A čo musíme urobiť, je teraz kliknúť na tlačítko Install, keďže musíte si vlastne do tohto ešte nainštalovať plugin, ktorý sa volá ISE Loader, ktorý ste už vlastne mali v tom móde ScriptHook 5, aj s tým native trainerom.
A ešte je tu veľmi dôležitá poznámka, na ktorú som vás zabudol upozorniť, že nehrajte GTA online, lebo môžete byť zabanovaní. To je taká dosť dôležitá vec, na ktorú si treba dávať pozor, že nemôžete s tým hrať online. Takže kliknete si na tlačítko Install a keď to bude nainštalované, samozrejme sa to hneď nainštaluje, takže máme tento Edit Mode, áno. A jednoducho si tento súbor potiahneme si ho sem a prepíšeme si ho vlastne takto automaticky. No a teraz jednoducho stačí ísť iba do hry, zapnúť si hru a podľa toho, čo je to za mod, napríklad Native Trainer sa zapína tlačidlom F4, každý mod to má nejak zvláštne, ktoré netreba zapínať, prosím napríklad tento, ale väčšinou to máte v týchto popisoch. Dobre, to by mohlo byť z tohto videa všetko. Ak som vám týmto videom pomohol, určite nezabudnite odmeniť lajkom, komentárom, odberom alebo sledením na sociálnych sieťach. Lúčujem, milý Scraft, a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa!